Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, vítam vás tu Elplace. Jak ste si všimli, tak hej, som Broganem a ideme sa kúknúť na nový update, čo to bol, neviem kedy, vole, ma to nezajímalo. Takže, ideme sa na to kúknúť, že vraj túto niečo nové, ukáž 5 hneď. Ja sa chcem celé kúknúť, akože pozrieť sa do toho obchodu s tými mačkami a zvieratami, tak akože to je nové veci som proste pridal, ja som tak dlho nehral celkom Brok. No ukáž. To je kočka, to je pekná, toto tu hore. To je roztomilá, to si musím zobrať, sorry. Tu je toto, ešte niečo môžeme kúpiť, hej, tu je budale. Tu mám hráčky, to sú roztomilé. Akože mne sa najviac páči táto kočka, ktorú mám teraz, hej. Takže, nakliknem. OK, pet, feed, style, už zostane. Tak si vezmeme. To je roztomilé. A proste, neviem prečo, ale môžeme dať už odhalenie, ale akože chcela som proste Domča proste dotočil video, kde bolo perfektne zostrihané, hej, pretože našiel nejaké nové strihy, neviem čo. Ja sa tomu nevyznám, proste je to editor, tak je to editor, proste zostrihal video a jak ma poslal, tak nešlo mi to vydať na YouTube, hej, takže akože rád by som to vydala, ale nemôžem, pretože je tam biela obrazovka a potom tam sú vidieť iba tie strihy proste, chápete? Takže nemôžem už robiť také dlhé videá, hej, tak toto maximálne môžeme, neviem, 17 minút, neviem, budem si to strážiť, hej, takže akože, neviem, no. Ale akože budem rada, keď nejak to video zastriháš, Domčo, a poviem proste ďalej, ak máme. Chápeš, ne? Pretože viem, že aj ty sa pozrieš, akože kúkaš sa na moje videá, hej. Jak to striháš tak. A nie iba kvôli tým strihancom, proste, že chápeš, ak si píšeme na Instagrame, more. Dobre, takže ideme sa kúknúť, pozrieť teda, že čo je nové. Takže máme tu pre kočky a psy, proste poďme. OK, tak tu sú tieto, tu je ešte roztomilé. Táčiky, potom tu máme bodu. Môžeš tam ísť? Hej, môže. Potom tu máme 500 vecí. OK. OK. Som ináč na privátne. Keby ste chceli vedieť. OK. To bude asi pre kočko, bude také, hej. Potom mám ináč misku. To neviem. Ale ho môžeme zväčšiť úplne. Aj zmenšiť. Pridali si nové. OK. Takže tak. Ale ináč by tu mala byť aj miska na vodu, ne? Že potom toto tu je, to je pre kočky. Potom hráčky samotné. Neviem, čo viete od niečo brať. A hej, kúkaj. Či. OK, potom tu máme toto, tiež pre kočky, to je akože potom môžu skakať. Potom máme táčika, papagája. Potom tu máme druhého papagája, to je modrý. Potom máme rybičky. Potom tu máme za VIP rybičky. Potom tu máme toto, hej. To je na zvieratá, tak proste.
Potom tu máme tiež akože toto, potom tu máme váhu. Hej. OK, takže to znajšem. On je proste šťastná tá kočka, hej. Nič nechýba. Aha, tam môžem dať aj vodu. Dobre, som popletá troška. No, takže ideme teraz kúknúť, čo je tam mačka, hej. Takže vieme ho zobrať, to už vieme. Potom pet proste, že ju objímem, alebo ešte také, a to musím ísť úplne, že blízko. Takže teraz pôjde jesť. Aj tá mamisko. Hej. 2 srdiečka, potom máme, že stej, akože zostaň. A to je skôr také, že pre psu, neviem, či pre kočky, hej. A follow, ok, ona vie, že máme to, takže jej môžeme dať aj nejaké meno. Zakúchne nejakého psa, potom mňa by nezaujímal tento, hej. A ináč môžete zdvoj prefarbiť psa, alebo neviem. Hrám to prvýkrát tento update, takže akože počkaj, akože. Keby ste chceli, hej, takže tu máte psa. Potom tu máme tohto psa. Ten vypadá úplne jak teraz to bude celkom. Potom tu máme, že aj meno. Deti tu máme. Takže toto sú potom všetky tie veci, čo sú tu nové, hej. Potom tu sú nejaké krabice, tu je. Môžeme baviť, alebo tak. Takže ešte sa pozriem, čo je tu nové. Hej, kočiarik tu je nový. Si všimla, potom toto. Nové lieky sú tu. Taser je nový. OK. Takže aj nejaká nová zbraň. Vždycky nejaký update. Tu vždycky prúbuje niečo nové, toto tu je nové, to odpalovacie. A nové jedlo tu je toto, hej. To sme ešte nemali, tie balónky. Myslím. Pomenová čokoláda tu je, hej. Potom, no. Smyslenko do ksichtu. OK, takže potom tu máme, že aj lidi akože no, nie akože novú vatu, čo to je, proste to môžete aj hádzať, hej, takto. Opravdu to je mega dobré tieto. Tu máme, že inú grafiku telefónu, to nepôjde vidieť, pretože sú v tomto. A ide to, pozrite sa. Proste je tu grafika úplne iná, hej, aj na tom tablete. Je to nový plišák potom. OK, takže akože keď sa pozrieme aj tuto, čo je niečo nové, napríklad toto. Hej, ináč je tu aj nový plejak a tak proste, keby prechádzam napríklad aj, tak proste sú to aj, myslím, že aj nové automaty, či to už bolo, teraz to už neviem. A proste je tu toto nové, hej. Takže akože počkaj. Potom to je toto nové, myslím. Potom no ešte toto teda, to som toto. Toto sa celkom hodí, táto stolička, keď napríklad hráte nejaké hry proste, alebo toto sa hodí do jak zábavného parku, keď si ich chcete postavať na priváte, tak proste prečo nie? Ne? Takže ideme sa ešte kúknúť, čo tu je nové, pretože som si všimla, že to je nové. Hej, a toto už je akože, už to je v tom akože
Neviem, jak to má povedať, hej. OK, potom tu máme nejaké ešte auta, ne prvý je pička, nejaké nové. Toto je nové, hej. Toto je nové, to mimo, ani to som ešte aj neskúšala. To je pekné, no. Potom tu máme motorku novú zelenú, myslím, že je nová, hej, je nová. Tieto tu 3 nové auta, tie mimo nové. Potom toto auto. Dom, čo proste jak to zostriha, aby to proste bolo vidieť, hej. Potom toto auto. Nové policajné auta sú tu, hej. Takže akože to sa podľa mňa bude to sa zíde, ten, kto bude mať premium, hej, alebo si proste kúpi premium, tak sa o to zíde, pretože môže sa hrať na políciu, že to je Lego, hej, to som hrala akože často. No keď bol Lego event, tak to som hrala skoro, že 24/7, aby som našla proste kocky. Dobre, za 24/7 neviem, ale akože, hej, jachta tu je, ale to je zase iné to. Takže tak, tu máme aj niečo nové v tomto, hej. Takže tu by sme mali mať nové, no však toto, hej no. A reálne prvý teraz není bicykel, hej, a aj, pardon. Mohli by tuto zase pridať nejakého koňa, hej, napríklad toho bieleho, alebo tak. OK, takže toto z tohto videa už by to bolo asi všetko. A budem rada, keď hodíš like a odber. Kúkaj sa na moje nové shorty, čo vyšli, akože nový short. A uvidíme sa na nejakom videjku. Takže čauko. A chcela by som vám ešte povedať, že budem vám môžem, keby ste chceli, keby ste reálne chceli, tak budem na tomto videu, keď poviem srandu. Proste, keď na tomto videu budú aspoň 2 komentáre, to mi stačí úplne, že áno, chcem, aby si nám hodnotila YouTube kanály, pretože môžeme aj začať aj kresliť, keby ste chceli, tak môžete si vyberať, čo by ste chceli, že buď hodnotiť, alebo nakresliť váš YouTube kanál, takú profilku, hej. A proste napíšte do komentárov, hej. Takže čo tam bude viac a čo tam proste bude viac, tak to budem robiť, hej. A môžete dať na vrch nejaký iný. Takže teraz z tohto videjka by to bolo všetko a zatím čauko.